pokročila záberom filmom na 4 v 22. minúte druhého polčasu, zostal 3-1. Zostalo 3-1. No fal na brankára. Presovaj. Tak, tak, tak. Tak. Dobra. Vidíš,
Urobte ho! Dobrá má tu, dobre. Odu! Nebo mohol si vypadať a pokračovať! Poď! Daň ho! Dobrá, Mišo! Na svoje zasuň! Tam! Skoči. Prečo si sa na to vystral? Na to sústreca to bola... Lopta, ktorá sa dala. Nevadí, ale hraj. Zasun. A čo, musíte ju... Dohraj, Damian! Dohraj! No, vidíš to? Je bytový šlak. Už sa prihrá, ktorý je taká. Lopta, rýchlejšie od nohy, dobre? Rýchlejšie prihrá. Takisto ponuka musí byť skôr ešte. Takže 30. minúta. Prvého polčasu stav dostáva 3-1. Máme dvaja, presne. Pretlačačky. Výborný Damian! Simon, rohová zastávka!
Viera! Bravo, Michal! Michal, výborná robota! Super! Kámo! Ano, kámo, kámo! Jeden! Poslať sa, sám! Sám, kúvaj! Dobre, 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 dobre,5. minúta. A pôjde sa gol. Viktor! 4-1. Šimon! Tak to daj dopredu! Veľmi dobrá robota. Je niečo z loptou! Dobre zakončené. Oni 20 prihrávok pred tým golom ináč naši. Hej, hej, ale asi 20 prihrávok tam vymenil. Dobre. Ty si ta šísta milionka. Druhého počasu drží, naskočila práve. A už 4-1. Skôr na lopte, nebol podľa mňa, na lopte bol. Na lopte. Hostia. 37 minúte druhého polčasu. Viktorovi.
Na 38 minúta naskočila druhú polčasu 4-1 dostáva.40 minúta beží. 4-1. Druhá minúta druhého polčasu naskočila. Stav 4-1 dostáva zatiaľ. Dobra.
Ešte. Dobre. Bartuš! Prestaň s tými petičkami! Zúva to sprav! Fajn! Ty sa to tretia minúta beží. Zakonč. Dobrá. Dobrá. Super. 34. na beži druhého polčasu. Daniel, ľahká strata. Minuta bude nastavený. Okay. Minuta nastavený bude. Tak. Ešte. Od seba. Ďara. Daj hore, takto ide. Dobrá. Chod, Pane, jeden na jedného! Dobre, Pačo, zostan tam nejaký. Jano! Ešte kľudne do auto, dobre. Dobre, 4-1 konečne.